Čaute, kto si dá palacinky? Ja! Práve som ich dopiekla. Molinko, ty si nedáš palacinky? Práve som ich dopiekla a úplne mi prišlo také krásne uvedomenie a taká krásna radosť, že taká obyčajná vec ako palacinky môže priniesť toľko lásky, toľko spojenia a toľko radosti. Odjak živa milujem piec palacinky. Odjak živa. Už na intraku, keď sme robili palacinkovice, kde dve pánvice len tak fičali, nikoho som ku nim nepustila, potrebovala som to piec ja. Je to pre mňa taký zaujímavý rituál a aj to, že sa môžem pri nich vydivočiť a môžem do nich vložiť celú tú svoju radosť a radosť toho tvorenia, aj keď je to len obyčajná palacinka, o to lepšie. A dnes sme mali na návšteve jedného kámoša, synovho, tak u nás sú skoro vždycky palacinky, aj pre návštevy, práve preto, že cez ne takto čarujeme. Tak som zase robila deckám palacinky a za mňa to je pecka. Ja to mám veľmi rada. Keď si pripravíte teda to cesto, do toho cesta môžete čokoľvek zašiť, hej, aj to, čo decká nemajú radi, rôzne zdravé múky, alebo rastlinné mliečko namiesto klasického mliečka, čokoľvek, to je tá mágia. A potom, keď ich pečiete, mám radšej také tenké, keď majú trošku také chrumkavé okraje, to milujem a také tie fliačiky, hnedé po nich mňam. A potom vlastne ešte, keď sa do nich teda dáva nejaká tá náplň, hej, to je tiež úplná pecka, lebo tam tá pestrosť tiež môže byť rôzna. A my si to úžasne užívame. Dokonca mám vždycky takú spomienku z detstva na také tie palacinky, ktoré ešte polejete tým roztopeným masielkom a nasypete trošku gránka alebo škorice alebo výživový poradcovia. Nehnevajte sa na mňa, ale to je naozaj pecka. Že ma to preniesie presne v čase, keď sme jedli tieto palacinky, poznáte to cez jedlo, sa vieme dostať ku týmto našim detským spomienkam. Čiže naozaj to mám spojené s takým úžasným pocitom. Čiže sme si sadli všetci okolo stola, pripravili sme si teda tú horu tých palaciniek, ponatierali všetkým, čo sme chceli a popri tom vedete perfektnú debatu, popri tom si dáte nejaký dobrý nápoj a totálne za mňa palacinky spájajú svet a spájajú ľudí. Čiže môže to byť úplne obyčajná vec, ale môže priniesť veľa lásky, radosti, pretože teraz sme mali dobrú debatu s dievčatami v jednej skupine, kde som a hovorili sme presne o tom, že čo prinášame, čo vkladáme do toho jedla. Hej? Čiže keď som naštvatá v nejakej zlej energii, a ešte keď niečo varím alebo pripravujem, tá energia sa ako keby uchytí, hej, v tom jedle. Takže dneska naozaj som si dala záležať pri tých palacinkách, aby som bola v dobrej energii, pustila som si muzičku, trošku som si zakrepčila, zaspievala v podstate to, čo milujem a celú túto energiu som preniesla aj do toho jedla. Čiže nádhera. Za mňa rituál, za mňa nádherná atmosféra už pri tej príprave, ešte krajšie potom pri tom jedení a pri tom prepájaní. Čiže niekedy naozaj stačí jednoduchá vec a môžeme sa v nej takto krásne nájsť a takto krásne prepojiť. Čo je taká vaša vec, vaša vec, môže to byť jedlo, môže to byť čokoľvek, čo radi robíte a do ktorej dokážete vložiť to svoje ja a ktorou potom prepájate aj ostatných. To ma veľmi zaujímalo, takže ak to niekoho osloví, tak mi môžete napísať dole do komentára. Krásny deň všetkým, čaute!